senior, beredné sestry farárky, vzácni naši hostia, milá rodinka, pána brata, farára Kysela, milí bratia, milé sestry. Srdečne vás všetkých vítam v našom chráme Božom. Prajem vám, aby ste sa tu veľmi dobre cítili. Dnešné spominkové služby Božie sa konajú pri príležitosti z tého výročia nedožitých narodení piešovského rodáka, evangelického farára Ladislava Kysela. Brat farár bol prvým vysokoškolákom Piešoviec i nášho cirkevného zboru. Ako slova Božieho kazateľ vo viacerých cirkevných zboroch šíril dobré meno rodiny Kyselovej, rodného cirkevného zboru i našich milých Piešoviec. A tak si dnes na neho všetci s láskou spomíname. Keď som sa pripravoval na tieto služby Božie, padla mi do oka táto báseň. Niekoľkokrát som si ju prečítal a zdala sa mi akousi paralelou so životom brata farára Ladislava Kysela. Mamička drahá, vďaka vám väčšina, že do kufríčka pri učení z domu vložili ste mi zákon nový svätý. By som ním čelil po svete s týmto hovorom. V srdci mi zniejú vaše slová prísne. Choď, synček milý, vo svet smelo, choď. A ak raz budeš musieť všetko nechať, prosím ťa, tento nový zákon neodhoď. Mamička moja, dnes sa so mnou teší. Do srdca učím sa ten zákon vštediť a chcem vám slúbiť, že len on mi bude na cestu žití stále vládiť a svietiť. Mne cestou bude svietiť nový zákon, kiež by ním svietil cestou celý tento svet. Iste nelásku by sme nepoznali. Život by spýtal z ťa večne živý kvet. Nech Pán Boh požehná naše služby Božie a my ich začneme mene Božie. Kedy máme 5. nedeľu po Svätej Krvi. Začneme predspevom Najsvätejšieho. Yeah.
Oh
tým chlebom, ktorý večne síti. Si našim útočišťom, Pane, a strážnym vodcom v trpkom žití. Daj nech jak Vánok šírim poľom i duch Tvoj nad nami vanie a naplní hruď pravdou, silou, jak srdce Petra, dušu Pavla i svedomie Ladislava. Amen. Z úcty k Božiemu slovu, prosím, povstaňte a počujme ho zapísané v skutkoch svätých apoštolov v 16. kapitole od verša 11. po 15. tak. Pustili sme sa teda z Troady na more a plavili rovno do Samotráke, na druhý deň do Neapolis, odtiaľ do Filipis, ktoré je prvým mestom, kolóniou v tejto časti Makedónie. V tomto meste strávili sme niekoľko dní. V sobotný deň vyšli sme za bránu k rieke, kde, ako sme sa nazdávali, Židia sa modlievali. Sadli sme si a hovorili sme so ženami, ktoré sa tam zišli. Toľko je slov písma svätého. Vznešený brat senior, predseda najvyššieho orgánu našej cirkvi, synody, milé sestry farárky, brat starosta, brat dozorca cirkevného zboru i vzácna rodina Kyselová, nábožné kresťanské zhromaždenie, sestry a bratia v Pánu. Je 5. nedeľa po Svätej Trojici a v našom liturgickom poriadku táto nedeľa má svoje názvoslovie a v tomto názvosloví sa hovorí o nesení evanjelia a o služobníctve tomuto prvku zasvetenému. Hovorí sa teda o poslaní, ktoré prijali mnohí ľudia pred nami. Niesť evanjelium, prinášať ho a zvestovať ho každému človeku ľudského pokolenia, kdekoľvek v šírých krajoch nášho sveta. A tak si po tieto dni pripomíname viacerí, ktorí sa zhostili v tejto úlohe. Ako včerajší sviatok Petra a Pavla. Petra ako prvého najstaršieho učeníka Pána Ježiša z 12, ktorý bol akoby hovorcom za učeníkov. Pavla, zvláštnu to osobnosť v dejinách ľudstva, ktorý zmenil svoje zmýšľanie zasiahnutý Pánom na ceste prenasledovateľa evanjelia. Neskôr, ktorý sa stal tým najhorlivejším misionárom pre Ježiša Krista medzi pohanmi. O pár dní to bude vzácna spomienka, veľké výročie na vierozvescov Cyrila a Metoda, za ktorým následne ide sviatok majstra Jána Husa. A my musíme povedať, že hoci títo veľkí ľudia boli nositeľmi evanjelia v minulosti, nie vždy svet sa k ním správal priateľsky. Ale častokrát sme im my svojim ľudským hriechom znemožnili pripomínanie si týchto osobností a branie si príkladu z nich. Nie jedenkrát vo svojom živote
sa iste mnohí ľudskí synovia a ľudské dcery zachovali aj k vášmu rodákovi a nášmu bývalému bratovi farárovi Ladislavovi Kyselovi v jeho službe podobne. Bolo to pred 50 rokmi, keď 4 muži sadli na loď. Boli to Pavel so svojimi pomocníkmi Timoteom, Sílom a Lukášom, aby sa preplavili z Malej Ázie do Európy. Aby evanjelium Ježiša Krista prišlo aj k nám, aby oni ako jeho nositelia boli tým spojením medzi Pánovým vyslaním a medzi tými, ktorí ho najviac potrebovali počuť, lebo ono je záchranou hriešnemu človeku. Prišli na miesto do Filipis, ktoré bolo založené makedónskym kráľom rovnakého mena. Vyšli von za bránu mesta k rieke, kde sa domnievali, že Židia sa chodia modliť a kde stretli ženy, s ktorými sa dali do reči. Nie, že by tam vtedy neboli mužovia. Nie, že by sme mužov ako nositeľov evanjelia podceňovali, alebo si ich nevšímali, alebo že by neradi išli s Nikodémom k Ježišovi, že by nechceli s Petrom vyznávať: Pane, ku komu pôjdeme, slová večného života máš. Ale história kresťanskej cirkvi je práve plná krásnych príkladov mužskej horlivosti. Aj dnes v záhradke cirkvi je muž záhradníkom, otcom, ktorý vedie, pracuje, organizuje, ale teplou hriadkou, kde pučí a rastie viera a cnosť, kde sa rodí život v Bohu a dobrý mrav, to je žena. Žena, či už manželka v rodine, či už manželka farára na fare, alebo žena vo všeobecnosti. A práve novodobé pohanstvo práve z tejto strany útočí na ženu. Posmešne hovoria, kresťanstvo stojí a padá len na ženách. Na službách Božích, na biblických hodinách, pri pohrebných počestnostiach, pri spovedi vidíš len ženy. To svedčí o slabosti kresťanskej viery, ktorá si vedela získať len slabšie pohlavie, len ženy. Ale či tak nebolo na začiatku? Kedy ženy ponáhľali sa prvé k hrobu, aby telo Pánovo pomazali, čo nemohli dokončiť v piatok, keď bolo sňaté z kríža. Či to neboli práve ženy, ktoré išli a oznámili to, čo im anjel povedal učeníkom: a nebojte sa, Pán vás predchádza, Pán vstal z mŕtvych. Či to neboli ženy počas Ježišovho života, ktoré oddane počúvali Pána ako sestry skrieseného Lazara v Betánii. Áno, veľakrát sú to ženy, ktoré sa verne držia Krista a ktoré sú ešte našim akýmsi štítom nám, mužom, keď my vo svojej horlivosti zúrime, hneváme sa, alebo chceme naraz a všetko zmeniť a konať, a oni sú nejakým tým tlmičom, nositeľom pokoja, ochotným poslucháčom, ale aj verným radcom. Keby žena pohrdla s vierou, veľa by tým stratila. Koľkokrát istotne viem si to predstaviť zo svojho vlastného 30-ročného života na fare a vo farárskom manželstve, že tá manželka
má túto funkciu a úlohu. A nie raz ju bolo potrebné naplniť aj vo vašom prípade, kedy musela byť tou útľavou vrbou pre svojho manžela a nezažívala s ním a s jeho službou, s jeho poslaním a s jeho prácou len to najlepšie. Ale práve aj to najlepšie. Keď sa žena stala ženou, bola mužovi len hračkou, otrokyňou v dome, na ktorú mal muž plnú moc. Ochranným štítom ženskej dôstojnosti, cti a slobody je práve viera Kristova, ktorá v manželstve vidí posvetný zväzok Bohom ustanovený a posvetený, kde manželka má plné právo a útulok. A nie je to slabosť, ale najväčšia česť kresťanstva, že oslobodilo ženu z jej hanebného stavu, keď muž podľa židovského práva mal možnosť ženu prepustiť prepúšťacím listom aj len za takú púhu banálnosť, ako bola presolená polievka, a vykázať ju z domu. Pavel sa iste nehanbil, že mohol tentokrát hovoriť len so ženami. A my nezazlievame Pánu Bohu, ale chválime ho za to, že máme tie ženy po svojom boku. A keby tu bol dnes náš zosnulý brat Vladislav, určite by slovo chvály a vďaky vyslal predovšetkým Pánu Bohu, že aj jemu bola taká žena, verná služobníca, postavená do života v jeho boku, na fare, v domácnosti, v rodine, v cirkevnom zbore. Nedávno som počúval Martina Hubu, ktorý dostal ocenenie za svoju celoživotnú činnosť v obore herectva. A povedal tieto slova. Ďakujem Pánu Bohu, že som sa tejto chvíle dožil. Ale smutný som z toho, čo sa práve u nás deje. Že sa znižuje a degraduje ľudská dôstojnosť. A to práve spôsobom, ktorým je veľmi blízky, keď cez televízne obrazovky vkráčavame do ľudských obývačiek, ľudských domov, kde sa dnes točia také seriály, v ktorých je to len o tom, ktorá s kým a ktorý s ktorou a ako často a ako dobre. A človek si má vziať z týchto tzv. Celebrít príklad, stotožniť sa s nimi a pochopiť, že takýto život je ten správny a ten dobrý. Opakujem slova Martina Hubu. Je mi ľúto, že sa človek degraduje sám. My to sledujeme, že novodobá nevera útočí práve na ženu. Vie dobre, že žena je oporou a ochranou našej mravnosti. No stojí a padá ľudská spoločnosť. Keď chce zničiť, skaziť spoločnosť, treba ti zničiť len ženu. Preto nasadzujú všetky páky, aby pokazili ženské pohlavie a otrhli ju od Boha, od jeho stvoriteľa, ženského pokolenia a od toho, ktorý ženám dal poslanie. S posmechom jej našepkávajú, že je pre ňu ponižujúce veriť Boha. Je nutné, aby sa prispôsobila, bola moderná. Je smutné, že značná časť aj našich žien týmto snahám sú strhávané ako prúd rieky strháva koná.
Prevráteným duchom času odcudzuje sa kresťanskej viere, opúšťa svet mravnosti a lezie späť do jarma pohanstva a všetkých jeho nerestí, ako by tu neboli nositelia evanjelia. Ako by tu nebol apoštol Pavel so svojimi pomocníkmi, prichádzajúcimi do Európy. Ako by tu nebol Cyril a Metod, ako by tu neboli Ján Hus, ako by tu nebol Martin Luther, ako by tu neboli kňazi, ako by tu nebol Ladislav Kysel, ako by tu neboli zvestovatelia evanjelia v postavení dnešných duchovných. Preto, ak má byť ľudská spoločnosť zachránená, musí tá záchrana začať s dobrou, cnostnou a pobožnou ženou. Nie je to len otázka ženstva. Nám mužom záleží na nej najviac. My najlepšie cítime pravdivosť slov Svätého písma, kedy v múdroslovnej starozmluvnej literatúre v knihe Prísloví sa píše napríklad toto. Rozumná žena je darom od Hospodina. A na druhom mieste je korunou či ozdobou svojho manžela. V prečítanom texte sa ďalej hovorí, že Lídia sa dala pokrstiť s celým jej domom. Jej príklad vyťahol v dome všetkých a tak Lídia sa stala prvou kresťankou v Európe a jej dom prvým kresťanským domom v Európe. Ak muž je hlavou rodiny, žena má byť srdcom svojho domu. Ona v prvom rade má strážiť, pestovať oheň kresťanskej zbožnosti v rodine a udržiavať kresťanského ducha vo svojom srdci. I v srdci trebár svojho manžela a svojich detí. Keď si prečítate životopisy veľkých mužov, všetkých vekov, poznáte, že to najlepšie, čo v nich bolo len vďaka jednej Lídie v dome, a to buď jeho konkrétnej matky, starej matky, alebo niekoho inom z rodiny v úlohe ženy. Hľadajme aj my, mužovia, vo svojich spomienkach a povedzme, kto mal v živote z nás najpožehnanejší vplyv, kto nám stál ako dobrý anjel po boku na cestách nášho života. To sa modlíme. Pri pokúšaní, keď hrozila skaza nášmu telu i duši. Kto nás vytrhol z pazúrov hriechu a ukázal nám cestu naspäť ku krížu, ku viere, ku kľakátku v kostole, k večeri Pánovej, k svätej spovedi, k poslušnosti 10 Božích prikázaní. Nebol to pohľad matky, slza manželky, alebo modlitba sestry. Slovom bola to žena, ktorá kým žila pre svojich, Pánu všetkému verila, všetko znášala a neprestávala sa modliť, lebo so zbožnou Monikou bola presvedčená. Syn toľkých slz nemôže zahrať. Bratia a sestry, 85-ročný človek, môj svokor, je dnes u nás na návšteve. A medzi iným sa pýta 28-ročného vnuka môjho syna. A ty, synku, kedy sa poženíš? Úsmev sa nám rozťahol na tvári všetkých prítomných, okrem toho pýtaného syna. A v momente len, čo vypustil nasledujúcu vetu, sme zvážnili všetci. Keď hovorí, detko, a kde nájdem takú ženu, ako by som ja chcel? A
myslel to smrteľne vážne. Ako 28-ročný človek, poznajúc svoju generáciu a dievčatá. A namiesto úsmevu bola na našich tvárach vážnosť, až by som povedal, prešla do formy smutku. Je naozaj dnes tak ťažké stretnúť dievča v jej veku s hodnotami kresťanskými, s cnosťami, ktoré bola naučená v kostole, v rodine, v domácnosti. Začína to byť problém. Začína byť problém v našej cirkvi postaviť muža do úlohy kňaza, farára cirkevného zboru, keď 43% dnes tvorí už ženské pokolenie. Nemám nič proti ženám farárkam. Bol by som sám proti sebe. S jednou žijem 30 rokov, bude 2. júla. Ale bola to moja manželka, ktorá povedala, keď bude dosť mužov farárov, v tom momente vyzlečiem luterák a nebudem konať túto službu, lebo pozná úskalia, ktoré sprevádzajú službu ženy farárky, ktorá musí byť manželkou, matkou, farárkou, duchovnou matkou pre cirkevný zbor, vychovávateľkou detí. A myslí to smrteľne vážne. Je naozaj problém, že dnes je málo chlapcov, ktorí by so cnosťami získanými z kostola, zo služieb Božích, zo zvesti Božieho slova, z domácnosti a z rodiny sa dnes hlásili a mysleli to vážne s kňazskou službou? Je. Je dnes problém, keď mladý kňaz nastúpi do služby, či v nej vydrží? Životnosť dnešného kňaza pri prechode z cirkevného zboru do iného cirkevného zboru je podľa mojich prepočtov 7 rokov. A som tým najsmutnejším človekom, keď tu na tomto mieste dnes musím povedať, že vo štvrtok som musel odovzdať 3 cirkevné úrady administrátorovi len preto, že sestra, žena v našej službe, po 6 rokoch túto službu ďalej konať nechce. Rozviazala pracovný pomer s touto cirkvou. A nás tu v našom senioráte zostáva tak málo, že už každý máme nejaký ten cirkevný zbor navyše. Je dnes problém s tým evanjelickým chlapcom pre štúdium teológie a s tou evanjelickou dievčinou pre mravnú, hodnotami pokrytú ženu, ktorá má byť manželkou a matkou? Je. To haní česť ženy. Ten kydá hanu na naše matky, naše manželky a na naše dcery. Preto nehovorte kresťanskej žene, keď ste pokúšaní a už opúšťate základy mravnosti, že muži to tak chcú, že kvôli mužom. Možno. Na chvíľu. Ale to sú len tí ľahkí. Ale tí muži, ktorí stoja za niečo pred Bohom a ľuďmi, tí vás prosia, zachovajte v srdci ten najdrahší poklad vieru v Boha navždy, lebo čo je žena bez viery? Len hračkou, s ktorou si zvrhlý svet pohráva a po použití, ako je to na plastových pohároch, po použití zahodne ju odhodí do bodu. A z takých dievčat by mali byť dobré manželky a matky, ťažko tomu uveriť. Opodstatnená poznámka toho 28-ročného človeka hľadajúceho lásku a partnerku pre svoj život. Asi áno.
Bratia a sestry, Lídia prijala do svojho domu apoštolov. Spýtujem sa vás, kresťanské ženy, koho vy prijímate do svojich domovov? Sú to ctihodní mužovia starej a novej zmluvy? Sú to dnešní nositeľa evanjelia s heslom Keď host do domu, Boh do domu? A tu si chcem spomenúť na vzácny čas roku 1983, kedy som muža, na ktorého si dnes okrem iných spomíname, spoznal v domácnosti svojich rodičov, kde ako 25-ročný končiaci teologické štúdia a dávajúci sa na dráhu evangelického farára, som tohoto muža ako 70-ročného v úlohe kaplána spoznal v cirkevnom zbore mne rodnom, ktorému nebolo hanbou po mnohých rokoch farárovania zobrať na seba post nižší kaplána a slúžiť pri takom človeku, akým bol môj domáci, môj profesor a môj dekan na teologickej fakulte doktor Karol Babiš. A vzhľadom na to, že moji rodičia a svoju matku považujem za tú zbožnú matku a svojho otca považujem za toho zbožného otca s ich mnohými ľudsko-hriešnými chybami. Ale brat farár Kysel ako kaplán, keď pán farár Gábriš bol preč a keď pán farár Kysel konal doobednejšie a večerné služby Božie, sa častokrát vyskytoval v našej domácnosti v nedeľu pri spoločnom obede. A paradoxne ten, ktorý končil kňazskú dráhu a službu, sa stretával s mladíkom, ktorý na ňu nastupoval, a ako by tam symbolicky bolo nejaké odovzdávanie naučeného, zažitého, skúseného. Moja matka bola presbyterkou, môj otec bol seniorálnym dozorcom svojho času aj zborovým dozorcom. Ale vedeli otvoriť dvere domácnosti pre mužov, nositeľov evanjelia, lebo to boli mnohí iní kňazi a boli to mnohí kapláni, ktorí slúžievali v mojom rodnom meste a zbore v Petri. Bratia a sestry, je veľa svätých žien písma svätého a veľa svätých mužov písma. Sú našimi priateľmi a priateľkami v živote tí, čo by nám mali byť priateľmi vo viere? Alebo sú našimi priateľkami a priateľmi tí, o ktorých dnešný svet hovorí, že to sú tie vzácne celebrity, nositelia ničoho, ako ich biskup Osusky nazýva pre mužské povolanie, že to sú tie steroidné brojlery a pre ženské povolanie silikonové celebrity. Jedným slovom povedané, je to Ježiš, čo ostáva u nás ako každodenný host? Alebo otvárame svoje domy tým, ktorí nás pripravujú o šťastie, ktorí oberajú o vieru a mravnosť našich synov a naše dcery? Aby mi syn musel povedať, otec, zle ste ma vychovali. A ja celý strpnúť, ako to myslí? A on dodá, veľmi dobre ste nás vychovali po stránke kresťanskej, ale cítime to, že ako si veľmi zle do tohoto sveta, s ktorým sa nevieme stotožniť. Alebo otvárame dvere svojich obývačiek tým dnešným nič nehovoriacim celebritám, ktoré proklamujú, ktoré hovoria, takto žite svoj život, neuznávajte Božiu autoritu, ste si Bohom sami. Nežite v manželstve, nemajte úctu
manželský zväzok ako Božie nariadenie a ustanoviteľ a žite bez papiera. Beda mužovi, beda žene, beda rodine, beda celej ľudskej spoločnosti, kde žena a muž opustí svoje poslanie, ktoré jej zveril Boh a stratí víru. A keď hovoríme nad úpadkom cirkvi, ako som to počúval celé uplynulé 2 dni na synode, tak hovoríme o úpadku nás samých a o veľmi nebezpečnom úpadku celej tejto spoločnosti. A potom sa pýtam, na čo bola pred 50 rokmi tá plavba tohoto vzácneho muža Pavla s jeho pomocníkmi do Európy? Na čo bola tá obetavosť toho Cyrila a Metoda? Na čo bola tá obeť vlastného života toho Jána Husa? Na čo bolo to seba zapieranie toho Martina Lutera? Na čo bolo to nesenie tých príkrostí toho Ladislava Kyselu? Kedy sa spreneveril niekomu, kto vtedy rozkazoval dažďu aj vetru, kam bude fúkať a kde bude pršať. A keď na just a na schvál, keď mu nedali povolenie v mýte pod Ďumbierom na inštaláciu kúrenia do kostola, toto kúrenie tam inštalovalo. Stálo ho to pokoj? Stálo ho to miesto? Stálo ho to sťahovanie s rodinou? Ale zachoval si čas. Stálo to cirkevný zbor, že to inštalované kúrenie museli odstrániť, lebo pán cirkevný tajomník si povedal, kto je tu Bohom na tejto zemi? Sme to my. A my za to dobou ešte banujeme. A ešte po nej práhneme, v myšlienkach sa k nej vraciame a ako si túžobne si ho na svet priťahujeme. A ani nevieme, ako do nej krok za krokom znovu pomaly putujeme. Učme sa od toho Pavla. Učme sa od tých menovaných veľkých mužov. Učme sa od tých biblických žien. Učme sa a neuchylujme sa z cesty, po ktorej oni došli k spaseniu a k neminúcej láske. Prosme darcu všetkého dobrého a darov dokonalých. Pane Bože, daj pobožné Lídy, pobožných Martinov, pobožných Vladislavov, zachovávajúcich si česť, ochotných na sklonku svojho života zobrať trebárs nižšie postavenie a nebrať to ako újmu na cti, ale pokoriť sa pod mocnou rukou Božou a povedať si, takto ešte môžem poslúžiť cirkevnému zboru. Starý otec svojim vnúčatám, možno muž s susedom, možno pracovník spolupracovníkom vo výrobnej hale. Pobožné ženy a pobožných mužov do našich domácností je odkaz dnešnej pietnej spomienky, ale aj dnešnej nedele, ku ktorej sme sa tu zišli. Amen. Modlíme sa. Všemohúci Oče nebeský, Tebe predovšetkým a na prvom mieste chceme ďakovať za všetkých tých nositeľov a šíriteľov Evanjelia, či v biblickej minulosti, alebo v našej prítomnosti.
Chceme ďakovať za to, že Tvojim Svätým Duchom boli zmocnení k obetovaniu svojho ľudského pokoja, pohodlia a mnohých vír. Mysliac s tým predovšetkým na nášho rodáka, bývalého brata farára, stojaceho v Tvojej službe, ale aj na mnohých tých, ktorých si spomíname v dejinách národov a ktorí nám majú byť vzorom a príkladom našej obetavosti a ochote pokračovať v tomto zvestovaní poslania v tejto vznešenej úlohe. Nehľadiac na osobné dobro, na výhody a na Boha. Ďakujeme za požehnanie, ktoré si týmto ľuďom dával ich vnútorným pokojom a presvedčením, postojom k životu a k hodnotám a predovšetkým za to, že mohli byť svetlom a soľou tejto zemi a týmto ľuďom v čase a priestore, v ktorom žijú. Ďakujeme za dnešných zvestovateľov a nositeľov Evanjelia. Ďakujeme za zbožné matky a zbožných otcov. Ďakujeme za príklady, ktoré sme zažili a ktoré nás majú viesť k pokore pred Tebou a k uvedomovaniu si svojho miesta na tejto zemi a pri svojich najbližších. Chceme ďakovať a nechceme zabúdať. Nechceme zabúdať na to, čo bolo, ale chceme to použiť pre to, čo bude. A tak prosíme, aby tieto vzácne príklady kresťanskej viery a všetkých kresťanských cností vedeli sme si osvojiť, vedeli sme použiť, lebo kňaz dnešnej doby nezvládne všetko a za všetkých, ale môže byť dobrým podnetom pre mnohých a pre mnohých. A tak prosíme za kazateľov a nositeľov Evanjelia v dnešnej dobe i v našej cirkvi. Prosíme za mladých ľudí, ktorí sa orientujú a hľadajú priestor pre svoj život, ktorí konfrontujú hodnoty naučené zo svojich domácností a kresťanských centier s myšlienkami a smermi tohoto pohansky žijúceho sveta. Daj nám múdrosti a sily Ducha Svätého, aby sme tieto nástrahy vedeli prekonávať, neuchylovať sa z cesty za Tebou, ale pýtať, vyprosovať, žiadať od Teba požehnanie na zmocnenie našej služby, tak ako Ty pred nami. Požehnávaj nás pri spomienke na týchto ľudí, či na otca menom Ladislav, na jeho manželku, na jeho rodinu, na vierozvescov, nositeľov Evanjelia, na všetkých tých, ktorí tu kedysi boli. A nám daj požehnania na túto službu naďalej. Keď sa k Tebe ešte modlíme modlitbu, ktorú si naučil svojich učeníkov a nás. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému,
ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, nech ja zostáva so všetkými vami. V Kristu Pánu, požehnanom a istote nášho i mnohých iných spasenia. Amen. Tak často túžime zažiť veci nepoznané. Nepoznané a predsa krásne lákavé. Dá by nás to sťa červený kalich tulipánu vábi motýle. Naťahujeme ruku, končekmi prstov sa už dotýkame a potom ľahký závan vetra stačí chvíľa a všetko sa rozsype ako domček z karát. Keď chceme zabudnúť, nechať sa vetrom unášať, vymazať spomienky zo srdca plného, pretrieť rukou nápis v piesku, bosými nohami kráčaš po voňavej tráve a nič si nevšimnúť. Zastavíme sa, obzrieme. Znova prichádza minulosť a vábi nás. Treba počúvať srdce. Len to hovorí vždy slová správne. Je nemožné nevšimnúť si. Takisto, ako často veľa rán chceme všetko odhodiť a prijať iba minulosť, ktorá okolo nás prejde bez pozdravu, bez jediného pohľadu. Len spúšť zanechá dušu rozorvanú. Nedbá, že srdce je otvorené, že spomienky sa ako ťažké balóny dejú na povrch. Nedbá. Prečo minulosť truhlicu spomienok otvorí a bez vysvetlenia čaká, že všetko pochopíme? Že pochopíme, čo urobiť treba, komu obetovať svoj život. Držíme truhlicu v rukách skrehnutých, hľadíme, čakáme, premýšľame. Kedy príde čas odpovedí na všetky naše otázky, čo tak ťažia našu dušu?
jediná odpoveď znie: ja verím v Boha. Keď vidím pravdy jeho jas, to je tá pravda. A čo všetko robí v nás, z nej nový život pramení. Pravda, čo dodáva sily v trápení, v chalúbke mojej on mi je hosť. Cítim jeho prítomnosť a až raz v smrti ponuku chcem sa teba, drahý Bože, držať za ruku. Nuž verím v Boha. Amen. Spomienka na Ladislava Kyseľa, evanjelického farára pri nedožitých z tých narodení. Ladislav Kyseľ pochádzal z Priešoviec, kde sa 28. júna 1913 narodil rodičom Pavlovi Kyseľovi a Zuzane rodenej Rausovej. Po skončení základnej ľudovej školy v Priešovciach študoval na gymnáziu vo Zvolene a Krevnici. Po absolvovaní štúdia na Evanjelickej teologickej fakulte bol v Bratislave 10. septembra 1939 biskupom doktorom Samuelom Osuským ordinovaný, aby potom nastúpil na miesto kaplána. Ako kaplán pôsobil vo viacerých cirkevných zboroch: Zvolenská Slatina, Stará Turá, Modra, Bardejov, Brezno, Turá Lúka ako námestný farár. Ku svojej celoživotnej práci sa chystal ako študent, keď pracoval medzi evanjelickou mládežou, písal články do časopisov, prispieval k jej sebarealizácii a ako tajomník spolku evanjelickej mládeže v Priešovciach. Koncom roku 1942 ho Ministerstvo národnej obrany povolalo do činnej vojenskej duchovnej služby a bol poslaný na východný front slovenskej armády. Ako vojenský kňaz bol poslaný na Kaukaz, kde spolu s rímskokatolíckym duchovným v ťažkých horských terénoch navštevovali vojakov, robili s nimi pohovory, vykonávali služby Božie, vybavovali korešpondenciu. Po návrate domov bol ešte zadelený do Liptovského Mikuláša a Levoče, kde v posádkach konal služby Božie a prednášal chlapcom vracajúcim sa do vlasti. Ako kaplán pridelený do cirkevného zboru Brezno počas Slovenského národného povstania navštevoval vojakov, partizánov, robil časté návštevy v breznianských nemocniciach, v nedeľu slúžil služby Božie. V Strednej Boci pochoval 19 príslušníkov rôzneho vierovyznania a národnosti, ktorí zahynuli pri leteckom nešťastí v Nízkych Tatrách za prítomnosti generála Rudolfa Viesta, plukovníka Širicu a náčelníka generálneho štábu Jána Goriana. Po čiastočnom potlačení Slovenského národného povstania žil v horách. Z jeho pôsobenia v Slovenskom národnom povstaní vyplynulo jeho trvalé členstvo vo Zväze protifašistických bojovníkov. Za svoju prácu v Slovenskom národnom povstaní ako vojak prvej československej armády v roku 1944 dostal postupne 3 vysokých vyznamenaní. Brat farár Kyseľ skúsenosti z rôznych zborov vedel využiť vo svojej službe farára. Po odchode brata, doktora Štefana Kaplovského na fakultu do Modrín, bol zvolený za farára do Míta pod Ďumbierou. Tu okrem duchovného budovania sa staral i o vonkajší raz zboru. Za jeho pôsobenia bola postavená väža,
Kostol bol dovtedy bez veže. Zadovážený tretí zvon, urobená elektrifikácia cirkevných budov. Brat farár usporadoval náboženské večierky, divadlá s mládežou. Mnohotvárna bola jeho práca rázu občianskeho. Či to bola práca v Matici slovenskej, v Včelárskom spolku, v Československom Červenom kríži, všade dokazoval svoje zanietenie. V roku 1958 bol postihnutý totalitnou mocou, keď previedol inštalačné práce na vykrovanie kostola a zakúpenie akumulačných telíc. I napriek predloženým rôznym podkladom bol 23. januára 1959 obvinený, posúdený a potrestaný finančným trestom a preložený z mýta pod Dumbierom do Ozdína dňa 10. decembra 1959. V Ozdíne, kde ďalej pôsobil, pokračoval vo svojej duchovnej práci, ale i v stavebných prácach, v opravách cirkevných budov, oprave kostola, zriadenia zborovej síly. Počas pôsobenia v Ozdíne brat farár vykonával po odchode brata farára Hajduka duchovnú prácu v Málinci. Tu pripravoval aj podklady pre stavbu novej fary. Zároveň mu pripúpol vypomáhanie v cirkevnom zbore Uhorské po odchode brata farára Jána Midliaka. V roku 1983 odišiel za svojimi deťmi bývať do Bratislavy. I keď mal svoj vek, ani tu nezaháral a ako seniorálny kaplán v bratislavskom senioráte pôsobil u seniora profesora Karola Gábiča. Tu vykonával mnohé administratívne práce, ako aj zastupovanie bratov farárov v jednotlivých zboroch, ktoré s vďačnosťou na neho spomínajú. Dňa 4. novembra 1942 vstúpil do stavu manželského s Vlastimilou Laciakovou, učiteľkou v Modre. Narodili sa im 3 deti. Dcéra Jela a dvojčatá Vlastimila a Ladislava. Manželka, ktorá ho predišla do večnosti 15. decembra 1992, mu bola veľkou oporou a výdatnou pomocou pri jeho životnej práci. Brat farár zomrel 22. novembra 1996 v Bratislave vo veku 83 rokov a pochovaný je na cintoríne v Slávičom údolí. Život a práca brata farára Ladislava Kysela bola obrazom verného služobníka Božieho, ktorý s láskou prijímal každého, komu mohol pomôcť, rád sa stretával s ľuďmi, aby s nimi pohovoril o tom, čo ľudí spája i čo ľudí bolí. Prečítané informácie boli spracované na základe spomienky, ktorú napísal brat profesor doktor Dušan Ondrejovič.
príhovory našich hostí. Najprv sa nám prihovorí náš pán starosta obce Priešovce, potom by som poprosila príhovor za cirkevný zbor Mýtu pod Ľubierom a potom príhovor za cirkevný zbor Ostín. Dovoľte mi, aby som privítal vaše ľudci, našich vzácnych hostí. Vážení pánu seniorov, pani farárku, rodinu, príbuzných a priateľov, nášho rodáka, kvanického farára Ladislava Kysela, pri príležitosti jeho výročných strokov. Domov každého človeka je láska, ale jeho poiskou je rodný kraj. Rodisko je miesto, ktoré nám daroval kruh blízkych ľudí, plných lásky a priateľstva. Pre mnohých z nás je touto poiskou práve naša obec ležiaca pod Javorom. Do kroniky obce sa zapísalo veľa našich občanov a medzi nich patrí aj náš rodák, evanický farár Ladislav Kysel, ktorý hlásal slovo Božie mimo našej obce. Všetky jeho pôsobiská však boli spojené s našou obcov, nakoľko bol rodák z Priešoviec. Vzdám Boh a úctu človekovi, ktorý sa v našej obci narodil. Žil svoj život ako statočný, odvážny a čestný človek. Vážení prítomní, želám vám, aby všetky dni vášho života boli naplnené zdravím, optimizmom a láskou. Vážené cirkevné zhromaždenie, Bratský evanjelický cirkevný zbor v Priešovciach, vážená rodina Kyselová. V prvom rade ďakujeme za milé pozvanie, že sme sa aj my, členovia cirkevného zboru v Mýte pod Ľubierom, mohli zúčastniť pamiatky a spomienky z príležitosti nedožitých z tých narodenín brata farára Ladislava Kysela, ktorý v našom cirkevnom zbore pôsobil a požehnane pracoval v rokoch 1945 až 1959. Ako viac našich kostolov, aj kostol v Mýte bol postavený bez veže. Ako tu už bolo predo mnou spomínané, veľkou túžbou a snahou nášho brata farára bolo postavenie veže ku kostolu. S pomocou Božou sa pod jeho vedením cirkevníci pustili do tejto stavby v roku 1947. Práce boli ukončené v roku 1949, kedy bola väža posvätená. Dnes pri tejto príležitosti mu ďakujeme za všetkú námahu a veľkú prácu, ktorú pre zbor vykonal. Ďakujeme, že sa ako slova Božieho kazateľ staral najmä
o duchovný rast života zboru, že mu v ňom nebol nik ľahostajný, nebola mu ľahostajná ani jedna duša. Ďakujeme za prácu s nami v tom čase ako s dorastencami, neskôršie ako s mládežou, za náboženskú výchovu, ako aj starostlivú, hoci prísnu, konfirmačnú prípravu. Vážme si svojich vodcov, ktorí sa pre nás namáhali, pre nás pracovali, svoj čas neľutovali, nasledujme ich vieru a ich príklad. Nech spomienka na nich a na nášho brata farára Ladislava Kyseľa nikdy z našich životov nevymizne a ostane večne živá. Prajeme všetkým jeho pozostalým, jeho rodine, deťom, aby Hospodin zo Siona želal veľa úspechov v ich živote. Vznešený brat senior, velebné oltárne sestry, vážený pán primátor, vzácni hostia, bratia a sestry v Kristu Ježiši. Brat farár, magister Ladislav Kyseľ pôsobil v cirkevnom zbore Ozdín od roku 1959 až do roku 1983. Ja si na jeho službu nepamätám, ale tí ľudia, ktorí sem dnes prišli z Novohradu, predovšetkým z Ozdína, a máme tu zastúpenie aj z Málinca, si na jeho službu pamätajú veľmi dobre. Ak ste by vedeli pospomínať všeličo, čo sa po tejto, alebo v tejto dobe odohralo, ak ste všelijaké zážitky, ktoré s bratom farárom prežili. Ja môžem hovoriť iba o tom, čo som počul z ich úst, a takisto o tom, čo som si mohol prečítať či už predtým, alebo aj dnes, z jeho biografie. Bol to človek, ktorý žil životom činným, bohatým, pre cirkev, pre svoju rodinu veľmi požehnaný, ale pri tom všetkom treba pamätať aj na to, že to bol život veľmi ťažký. Takisto mnohí z nás, keď počujeme o takýchto osobnostiach, aj my by sme si želali, či už pri našom pohrebe, alebo pri nejakej spomienke na nás, keby sa aj o nás mohli povedať takéto vzácne a veľmi pekné slova. Treba si však uvedomiť, že každý život je šancou od Pána Boha, aby o nás takéto slova raz, nemusí to byť v chráme Božom, domnievam sa, že predovšetkým v našich rodinách, aby takéto slova mohli zaznieť. Ale v prvom rade sa musíme naučiť podľa toho aj žiť. Žiť podľa Božej vôle, s láskou k Pánu Bohu a s láskou k blížnemu človeku. Preto som rád a predpokladám, že aj všetci tí cirkevníci, ktorí dodnes žijú v Ozdíne a ktorí aj dnes so mnou sem prišli, sú hrdí na to, že brat farár Ladislav Kyseľ v ich cirkevnom zbore pôsobil. A preto mi dovolte aj v túto chvíľu poďakovať sa za všetky tie roky služby, veľakrát odriekania, obetavosti, ale aj toho láskavého prístupu ku všetkým veriacim, a to nie len jemu, ale aj jeho manželke, v najbližšej rodine, aby som v mene cirkevného zboru Ozdín zo srdca poďakoval. Bratia a sestry, teraz sa skloňme k modlitbe a pri tých nedožitých narodeninách magistra Ladislava Kyseľa takto sa pomodlím. Uvedlo slovo na perách, čo zväzku spáse hlásalo, no v srdci dodnes hreje nás, v pamäti živé ostalo. Jak rúbecne roky znelo nám, liečilo rany bolavé, zdobilo rodiny i náš chrám, k pokániu viedlo k náhram. Či v zime, či v letnej pálave, cítilo hojne veľkých malých,
by pri práci aj pri zábave všetci svorne nažívali. To slovo plné milosti, ktorým všetko povstalo, vítalo v tejto časnosti aj z jej vyprevádzky. Uvedlo slovo na perách, čo zväzku spáse hlásalo. Hlbokým spánkom usnul brat, nebo ho príliš lákalo. Po skúškach, borbe, strádaní ukončil na zemi púť, opustil srdcu milení, ktorí nemôžu zabudnúť. Bo lásku, súcit, neuvieru si myslel dlho pamätá, sťa náruč otca, matky vrelu, kde pokoj, radosť prekvitá. Dnes v Priešovskom Božom kráme hrstka verných z Ozdína v nádeji na zmrtvých stanie svojho kňaza spolu. Ubehlo už rokov 30, čo odišiel z Novohradu, veriaci však jeho obraz v svojich dušiach iste nájde. Za tú službu, Pane náš, v Božom mene konanú, chceme vrúcne ďakovať Tebe na česť, oslavu. Amen. Skloňme sa k modlitbe a pomodlíme sa aj za Bohu známu rodinu, ktorá si v týchto dňoch pripomína 5. výročie úmrtia milovaného manžela, otca a starého otca. Letný dáždik tížko padá a ja v duchu spomínam. Moja láska nevychladla, stávam s ňou i usínam. Veľmi chýba Žianko doma, samota ma často trápi, smutno tvoje meno volám, hoď viem, že sa už nevrátim. Pri potkáni v cintoríne premýšľam, som zronená a ty ležíš v chladnej hline, čakáš na deň skriesenia. Veru ťažký život vdovy, plný slz a trápenia, nie je ľahké upokojiť dušu, keď je zlomená. A tak prosím, Kriste, Pane, pomôž zvládnuť časný boj, vyslíš doma aj tu v chráme, povzdých ženy, čo má boj. Nech zachovám pravú vieru, kým ma k sebe povoláš, by pri Tebe, Spasiteľu, našlo srdce radosť zas. Amen. Prijali sme, bratia a sestry, aj nasledovné milodary. Pri spomienke z tého výročia narodenia otecka, deduška, svokra Ladislava Kyseľa, pri spomienke na jeho manželku, mamičku a starinku, ktorá by sa tohto roku bola dožila 95 rokov, a pri spomienke na jeho rodičov, ktorí už 50 rokov odpočívajú tu na Priešovskom cintoríne, spomínajúca rodina venuje na cirkevné ciele 200 eur. S láskou si na brata farára spomína aj rodina Remejová a rodina Severeniová a taktiež venuje milodár na cirkev 20 eur. Pri 5. výročí úmrtia manžela otca starého otca Jana Radkovského si v túto chvíľu na zosnulého s láskou a úctou spomína manželka Irena Radkovská a dcéry Elenka Šalátová s celou svojou rodinou a Irenka Valúchová taktiež s celou svojou rodinou. Spomínajúci venujú milodár na cirkev 30 eur. Ďakujeme za všetky milodary. Pán Boh nech požehnáva ochrany ochotných darcov svojim požehnaním. Teraz, bratia a sestry, spolu so spomínajúcimi rodinami zaspievame vyznačenú pieseň a bude nasledovať záverečná liturgia.